Šimon Hološkovci a my budeme pokračovať ďalej a ja by som teraz chcel na pódiu zavolať, privítať a predstaviť vám Mariána Prebendarčíka. Ďakujem pekne, Štajo. Ja len som chcel k tomuto všetkému, čo tu sa deje, povedať jednu vec, bo minule som tu tiež bol, chvála Bohu, ma pozvali druhýkrát, takže som tu. Vidím, že vás tu je viac teraz, jak minule bolo, takže som sa aj krajšie obliekol, aj vôbec ako celkovo, že pekný som. Ale o to nejde. Dôležité je povedať toto, že komíci, nie? Tu každý, že komík, jak sa hrá, a toto chlapci ukazujú, sranda. Nie, zabudli na jednu dôležitú vec. Na východe najviac komíkov bola. A je. Ale toto je dôležité. Ja som tiež akože komik. Som komik v tom prípade, že vlastne, keď som bol malý, tak furt mi každý hovoril, že ty si taký šašo. Rodičia, sestra, potom sa pridali toto spolužiačky, spolužiaci, bo som bol akože taký aj v triede, že šašo, nie? Som napodobňoval učiteľov. Kopínu, toho nepoznáte. A to je jedno, Slovenčinu ma učil. Strašná sranda, no a aj učitelia hovorili, ty si taký šašo. A ja už taký posmelený trošku som začal byť, že si hovorím, tá čo vo mne bude, nejaký šašo, šaškoviny som robil a tak. Idem tam nejaké, overiť si toto šašovstvo. Začal som akože recitovať. Tak, po slovensky normálne, bo pekne, ale musel som tam trošku ubrať z tej svojej komičnosti, bo tam išlo vážne veci. Veľmi dôležité veci som navštivoval, jak bol Horovovou Zemplín, to taká recitačná súťaž v Michalovciach. Poviem pravdu, že vyhral som. To je sranda. A to ten druhý, čo som bol, to bol Vizoslavu Kubin. Tá tam už to bolo vážne, bo to celoslovenské kolo. Tá tam šalené veci. Mal som pasničku pripravenú, volala sa Okrídlené kravy, alebo Kravy okrídlené. Autor neznámy, pasie sa medzi kravami. Ďakujem, kapela hra so mnou, bo cítim umenie. Cítim. Díky, toto energiu potrebujem, bo toto je dôležité pri šašovskostve. Ťažké slovo, ale kto má talent, dobre sa mu to robí. No ale to je dôležité, že tu som prišiel. No a potom, toto je dôležité, že jak som sa dostal ďalej, tak už som rozmýšľal, že čo ďalej s tým talentom, že tam som vyhral, tu som sa zúčastnil, niekde bola len cena, nie že prvé miesto, tak to len také akože čestné uznanie, ale išiel som. A potom, že herectvo ide vyskúšať. Priznám farbu, zobrali ma. Zobrali ma normálne na herectvo, tam som dával všelijaké iné veci vážne, bo tam není sranda, tam musíte reč sa naučiť, aj pohyb, všetko akože je také herecké. Vidíte aj teraz, nie, že to používam, že to sa dá, že to je proste vo mne. Čavo, ta čo je, hej, ta čavo. Čavo z Vranova na Tomovinách som, takže viete, že to je mesto, tam to žije. Smejete, ale toto nebolo pripravené. Toto je čistá improvizácia, aj tu vidíte toto umenie, čo je vo mne. Ale dobre. Hej, díky. Tá, super, darí sa. Aj, a išiel som naspäť na východ, po herectve, bo som si hovoril, že idem do Košic, do divadla. Tam to začalo brutálne, bo tam som začal už ochutnávať prvé veci, jak je alkohol a také akože veci. Dával som sa trošku dole, jak sa hovorí. A my vieme byť, ne? My vieme byť. Tam som stretol brutálnych komikov. Jožko Uradník bol pre mňa akože komik number one, bo Jožko Uradník je komik z Zlatej brány. Neviem, či si ho vy pamätáte. Ja som si ho pamätal, bo sedel so mnou v šatni. Ale inak šikovný chalan. No a tam som začal akože viac a viac piť. A vtedy toto šaškovstvo trošku prerastlo do čoho iného, bo všetci mi už nehovorili, že ty si šašo, ale ty si kokot, Majo. Mávol som rukou, vyšiel som ďalej. Nevadí. Hovorím si, že aký kokot je len človek. Díky, tam to už také improvizácie je strašne rýchle, nestačí ma ani reagovať. No. A
dostal som sa až na dno, jak sa hovorí, na dno. Tam som okúsil tvrdé dno showbiznisu. Košice, košického showbiznisu, nie že by ste si mysleli, že bratislavského, že ma poznáte z telky, alebo tak, nie, nie. V Košiciach divadle, tvrdé, tvrdé dno košického showbiznisu, Rášev a tak, akože, no, to už tiež není medzi nami inak. Ale on nebol komik, nevadí. No ale toto som chcel hlavne povedať na začiatok, že komici, akí sú, takí sú, ale najdôležitejší jeden komik je, čo na Slovensku začal stand-up. Môj veľký hrdina, môj v podstate akože otec, nejaký taký duchovný, Anders Košic. Ale na záver, na spomienku by som chcel pridať zo pár spomienok na Andera z Košic. Ľudze mojo, utorím Piťovi, ne? Iď do mešara kúknúť, či má bravčové nožky, ne? A ten kuň še po chvíli vrací a utorí, Češko povedzec Ander, bo ma čižmi. Alebo bol mi minulé zeržu na dovolenke na Šíravene a takže prechádzam z cigaretľu neokolo Šíravy a zrazu počúvam takže vo vodze kričí taká šumná baba, nie, a kričí pomoc, pomoc, ja kúkam to co, nie, ona pomoc, pomoc, a som zavolal na ňu, nie, dzivče, a milovať še znaš, a ona áno, ujo, pomoc! Plávať si še mala učiť! No, ale tá už na záver, aby som nezdržoval, bo veľa talentov tu je. Idú tri ľadové medvedze po tej kryhe ľadovej, nie? Otec medvec, mama medvedzica a syn malý ľadový medvedzik. Idú a ľadový medvedzik utorí. Mamo, a som ja ľadový medvec? Jasne, že si ľadový medveď, však je ľadová medvedzica, otec ľadový medvec a ty ľadový medvedzik. No tak idú ďalej, nie, a zrazu to ten ľadový medvedzik še pýta. Otec, a som ja ľadový medvec. No tá, co si šalený, však ja ľadový medvec, mama ľadová medvedzica a ty ľadový medvedzik, čom še to pýtaš toľko? A bo mi žíma do ríci. Díky!